Ahojte, pozriem vás z Amsterdamu. Pozrite sa, čo držím v rukách. Je to nový Samsung Galaxy Note 10. Tentokrát je tu v dvojici. Je to Note 10 a Note 10 Plus. Máme teda menšieho a väčšieho brata najnovšieho smartfónu od Samsungu. A prečo sme v Amsterdame a nie v New Yorku? Pretože sme tu skôr, ako ho vidí celý svet. Sme tu zhruba o týždeň skôr. Dnes je 31. júla 2019. Vy, keď toto video budete pozerať, tak je už 7. august, keď vám ho môžeme ukázať. A ukážem vám, čo tieto dva smartfóny dokážu. Teraz ich vidíte zozadu, ukážem vám ich aj spredu. Aký je teda hlavný rozdiel medzi týmito dvoma zariadeniami? Už na prvý pohľad vidíte, že jeden je menší a väčší. Ten menší má 6,3 palcov, ten väčší má 6,8 palcov. Ide o tzv. Infinity O display, kde máme takýto maličký výrez, nie tentokrát po strane, ale v strede displeja. Ak by ste chceli vidieť, tak ten displej zaberá až 90% prednej plochy, to znamená, je to viac ako pri Galaxy S10, takže naozaj tieto telefóny majú mimoriadne tenké ramiky, to je nejaký milimetrik hore, dole, po stranách, takže dá sa povedať, že tento väčší S10 Plus je takmer identický s Galaxy Note 9, pričom je tenší o viac ako milimeter, ale má 6,8-palcový displej namiesto 6,4-palcového displeja. Veľký rozdiel je vzadu, kde sa fotoaparát premiestnil zo strednej časti na strany a ide o fotoaparát identický s modelmi S10 Plus. Hore máme 16-megapixelový ultra širokouhlý objektív, dole je 12-megapixelový širokouhlý objektív, teda v strede, a úplne dole tam máme objektív 12-megapixelový, ktorý vlastne dokáže zabezpečiť dvojnásobný optický zoom. Rozdiel medzi týmito dvoma zariadeniami je potom ešte v kamere, kde máme špeciálnu kameru na meranie vzdialenosti práve pri modeli Note 10 Plus. Rozdielov medzi týmito dvoma zariadeniami je však viac. Jeden taký, ktorý mne by prekážal pri Note 10, je, že tento smartfón je síce dvojsimkový, ale nemá slot na pamäťové karty. Má internú pamäť 256 GB, rámku 8 GB, ale nemá slot na pamäťové karty, zatiaľ čo S10 Plus tento slot má a môžete ho mať vo verzii 12 GB RAM a 256 GB alebo 512 GB. Dopozerajte toto video, prezradím vám aj ceny týchto telefónov, aj to, kedy prídu na náš trh. Takže to boli rozdiely, teraz pozrieme sa, čo majú spoločné. Note 10 a Note 10 Plus, to je spodná časť, kde ak pozorne sledujete toto video, tak vlastne chýba 3,5 mm audio konektor. Nie je to pomerne ľúto, pretože ja ho používam, napríklad aj teraz mám napojený mikrofón na môj Note 9, s ktorým nahrávame toto video, práve cez 3,5 mm audio konektor. Tieto zariadenia ho nemajú a dokonca takúto redukciu USB-C na 3,5 mm audio konektor nenájdete ani v balení. Ale čo v balení nájdete? Nájdete slúchadlá AKG a to s USB-C konektorom. Takže aspoň takúto náhradu Samsung poskytuje. Samsung to obhajuje tým, že získal priestor na umiestnenie väčšej batérie, aby sme si povedali, tu je 3500 mAh batéria, tu je 4300 mAh batéria. Takže jeden deň by tie smartfóny mali vydržať pri tých veľkostiach displejov. Samozrejme je tu bezdrôtové nabíjanie, aj reverzné nabíjanie bezdrôtové a ultrarýchle nabíjanie. Taká novinka, ktorá možno mnohých aj poteší, je to, že zmizlo tlačidlo Bixby, alebo nie úplne zmizlo, ale ono teraz tlačidlo zapnutia a vypnutia na oboch smartfónoch je aj s tlačidlom Bixby. To znamená, keď ho myslím dvakrát alebo dlhšie podržíte, tak vlastne spustíte funkciu Bixby. Ale nemáte tu žiadne ďalšie samostatné tlačidlo, ktoré mnohí nemali až tak v láske. Nevidíte vzadu žiadnu čítačku otlačkou prstov, lebo ako sme to videli na najnovších vlajkových loďach S10, S10 Plus, tá je umiestnená v displeji, kde ultrazvukovú čítačku otlačkou prstov. Čím je však Note 10 výnimočný oproti iným zariadeniam, to vám práve ukážem a to je vlastne pero. Zoberieme si to na tejto väčšej verzii. Vlastne máme tu opäť S Pen, ktoré sa vyberá štandardným spôsobom. Čo sa mi páči, Note 10 Plus a Note 10 ide ešte ďalej vo ovládaní gestami, to znamená, že pero obsahuje Bluetooth, je prepojené s telefónom a môžem diaľkovo ovládať napríklad fotoaparát. Stlačením odfotografujem, dvojitým stlačením, vlastne myslím, že spustím video alebo čo si nastavím menu, ale teraz pribudli ďalšie funkcie, že napríklad podržím, posuniem tlačidlo hore, prepnem si predný, zadný fotoaparát,
alebo podržím tlačidlo, posúvam do strán a prechádzam vlastne menu fotoaparátu. Dokonca tým perom viem aj zoomovať, neviem, či sa mi to podarí. Keď držím tlačidlo, točím, tak vlastne by som mal zoomovať. Teraz to tu na tom videu nevidíte, ale keď video budete pozerať, tak vlastne vám to ukážem. V zásade toto je novinka, ktorá ma potešila a pero S Pen ja osobne odporúčam, alebo ľuďom, ktorí sú kreatívni, máte webové stránky, robíte bytový dizajn a podobne, vy odfotíte priestor priamo perom, môžete dopísať, dokresliť do toho priestoru, takže Note je práve tým výnimočný od svojej prvej generácie, že má pero. Zaujímavosťou nového Samsung Galaxy Note 10 a Note 10 Plus je i to, že DeX je tu vylepšený a priamo cez USB-C kábel ho môžete prepojiť s vašim notebookom a vlastne obrazovka alebo displej vášho notebooku bude obrazovkou alebo pracovnou stanicou DeX, takže môžete priamo na smartfóne pracovať cez váš notebook. Nechýba tu ani zvuk AKG, vlastne je to stereo zvuk, takže sú tu stereo reproduktory v tomto smartfóne a ja musím celkovo povedať, že sa mi páči ten dizajn. Akože Samsung stále je to, dá sa povedať, vylepšenie tej predchádzajúcej generácie, ale tento telefón sa perfektne v rukách drží. To, že má 198 gramov táto väčšia verzia, to ani nepocítite, pôsobí úplne ľahko. Tá veľkosť displeja, to je niečo skvelé. No a verme, že budú fungovať aj na tomto zariadení tapety podobne ako pri S10, S10 Plus na tú strednú prednú kameru, s ktorými sa vyhráte a opäť vás poteší nejaká zaujímavá animácia. Určite ste zvedaví, kedy tieto zariadenia prídu aj na Slovensko a koľko budú stáť. U nás sa Note 10 a Note 10 Plus bude predávať vlastne v bielej, striebornej a ešte čiernej farbe. Bude závisieť od konkrétnych verzií a začne sa predávať od 23. augusta. Ale ak ho chcete, už si ho môžete predobjednať vlastne od 7. augusta a v predobjednávke získate zľavu odkup vášho smartfónu plus 100 eur, aby ste získali tieto telefóny lacnejšie. A koľko teda stoja Note 10, ktorý nemá rozšíriteľnú pamäť pamäťovými kartami, bude stať 949 eur. Note 10 Plus bude stať 1099 eur vo verzii 256 GB alebo 1199 eur vo verzii 512 GB. Verím, že sa vám toto video páčilo a aspoň takto v krátkosti som vám mohol nové zariadenia predstaviť. Ak sa vám takéto videá páčia priamo z predstavení, dajte nám like, prihlaste sa na odber, pretože radi to robíme a robíme to pre vás.